poďme skúmať isté veci. A síce urobíme graf. Urobíme graf na základe tejto tabulky. Ešte to trošku skúsim zhutniť. Toto dáme sem hore. Tabulku posunieme vyššie. A ten graf si dáme sem pod to. Tak. Je dobre používať štvorčekovaný papier alebo štvorčekovaný grid, mriežku, pretože ľahšie umožňuje vnímať to, čo sa deje vo funkciách. Takže pokiaľ robíš s funkciami, používaj štvorčekovaný papier a zároveň pracuj presne. Takže máme os x, ktorá sa bude tiahnuť takto. A máme os y. Ja ju dám trošku vystredenú, teda mimo stred toho štvorčekovaného papiera, takticky. A teraz môžeme pokojne tvrdiť, napísať si, že x budú prípady, respektíve uhol. Os x bude znázorňovať uhol. A os y bude znázorňovať dĺžku, alebo vzdialenosť bodu A od bodu B 0. Čiže os y znázorňuje vzdialenosť alebo dĺžku úsečky A, B, 0, inak povedané to L-ko naše. Dobre. Aby sme boli úplne kompletní, tak môžeme teraz tvrdiť takúto vec. Že táto tabuľka a to, čo sme skúmali, vyjadruje istý vzťah. Istý vzťah v takom zmysle, že máme situáciu, kedy pozorujeme. To sú tie prípady, kedy pozorujeme ten uhol. A tie situácie, kedy pozorujeme ten uhol, dáme do vzťahu s pomerom strán, ktoré vlastne meriame. To znamená vzdialenosť tej úsečky, ktorá sa zobrazuje na osi x. A tento vzťah nazveme v matematike funkcia. A konkrétne tento si ju pomenujeme funkcia f. A potom s tým f-kom už budeme len narábať ako s menom, ktoré proste patrí alebo popisuje ten vzťah. Čiže dal som to aj sem do tohto všeobecného vzorca. F dvojbodka alebo funkcia f je určená predpisom y rovná sa kosinus x. A už akýkoľvek tento prípad je zahrnutý v tomto vzorci. Tak poďme si túto funkciu f teraz znázorný do grafu. Takže v prípade 0 máme jednotku. Takže musíme si ešte samozrejme teraz zvýrazniť čísla na súradnicovej osi. Tu bude jednotka na y-ovej osi, tu bude minus jednotka na x-ovej osi. Čiže toto tu hore to je maximum. To, ktoré sme v tabulke popísali tu, alebo tu. A táto tu jednotka, alebo minus jednotka dole, to bude minimum. To je minimum. No, a to je vlastne táto tu časť. Takže odtiaľ potiaľ to pôjde, tak urobíme teraz takú fintu, že dáme si tam čiarkované čiary aj k tomu maximu, aj k tomu minimu, aby sme pekne videli, odkiaľ pokiaľ sa tá funkcia bude ako keby vlniť. Tak, to je minimálna, maximálna hodnota. No, v tomto páse by sa tie hodnoty mali nachádzať. Dobre, tak poďme si zvýrazňovať jednotlivé tie body. Takže v prípade 0 je to hodnota 1. Takže to je tu, keďže v strede súradnicového systému máme 0. Dobre, v prípade 30 to bude odmocnená z 3 lomeno 2. Ale teraz kam dať tú 30? Vieme, že máme tých hodnot tu na koľko? 2, 4, 6, 8, 10, 12, v zásade 13, ale 0 keď nerátame, tak 12 nejakých dielikov musíme vytvoriť na súradnicovej osi. Takže ako to tu máme? 2, alebo 1, 2, 3, 4, 5, 6, no, som sa stratil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Po dva dieliky by mi to nevyšlo, tak urobím po jednom.
Čiže tu je 30, dáme si trošku tenšiu. Tu je 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270, 300, 330, 360. Takto. Dobre. Takže môžeme vyčíslovať. Ešte tu nás si dajme, povedzme, tu je jedna polovica. Tu bude minus jedna polovica. Tak. Dobre, tak poďme na to. V prípade 30 to je odmocnenie z 3 lomeno 2. Ale kde je odmocnenie z 3 lomeno 2? Tak poďme to skúsiť zistiť. To máme kosinus. Kosinus 30 stupňov. To je hodnota 0,866, 0,87. Takže 0,87 na súrodencovej sústave, to je skoro 0,9. To bude možno niekde tu, odmocnenia z 3 lomeno 2. A zároveň to urobíme aj v mínuse. Čiže tu mínus odmocnenia z 3 lomeno 2. Aby sme tie hodnoty mali už v súrodencovej sústave a nemuseli sa s nimi zapodievať. Dobre? Takže v prípade 30 to máme práve túto hodnotu. Odmocnenia z 3 lomeno 2. To bude niekde tu. V prípade 60 máme jednu polovicu. Takže to máme niekde tu. Keďže 60 spojíme s jednou polovicou a tam, kde sa tie čiarky pretnú, tak tam je ten bod. To isté vlastne robím v hlave aj so všetkými tými ostatnými. Len tie čiarky tam v tejto chvíli nekreslím. V prípade 90 máme nulu. Takže v prípade 90 máme tento bod. V prípade 120 minus jedna polovica. Už ideme do mínusových hodnot, alebo tá dĺžka úsečky má zápornú hodnotu. Čiže v prípade 120 je minus jedna polovica. Prípad 150 je minus odmocnenia z 3 lomeno 2. Čiže niekde tu. Prípad 180 máme minus 1. Dĺžka úsečky je minus 1. V prípade 180. A potom zase stúpame nahor. 210 ide minus odmocnenia z 3 lomeno 2. Čiže tá symetria teraz nám tam pekne napovie, kde bude ležať ktorý bod. V prípade 210 stupňov, to je tu, minus odmocnenia z 3 lomeno 2. Ďalší bod by mal byť na minus 1 polovici. Čiže tu. A ďalší bod podľa tej symetrie peknej by mal byť v nule. Čiže tu. Overme svoju úvahu. 270 stupňov a kosinus z toho by mal byť 0. Skutočne nám to vyšlo, že to tak aj je. Dobre? Takže túto symetriu môžem využiť ďalej. Ďalšia hodnota bude symetrický v jednej polovici. Čiže tu. Čiže kosinus 300 stupňov je jedna polovica. Kosinus 330 stupňov bude odmocnená z 3 lomeno 2, čiže to bude niekde tu. A nakoniec kosinus 360 stupňov by mal dosiahnuť jednotku. Takto. Skutočne ju aj dosiahne. To vidíme v tabulke. A teraz, keby sme takto brali jednotlivé tie hodnoty tesne, tesne popri sebe a všetky možné xk z tej xovej súradnice alebo xovej osy, tak by sme dospeli k záveru alebo k takému tvaru, ktorý by vyzeral nejako takto. Takto sa pekne zatáča, ide krížom cez tie body. Tak. A otázka je, čo sa bude diať vlastne ďalej? Do mínusu alebo neskôr? No, keďže ten pattern alebo ten vzor sa neustále opakuje, tak my vieme, že v ďalšej hodnote by bol tu, v tej nasledujúcej o ďalších 30 stupňov by bol tu, v tej ďalšej o ďalších 30 stupňov tu, v tej ďalšej o ďalších 30 stupňov tu, potom tu, potom tu. A ten graf by pokračoval a kľudne ho dajme pokračovať. Takýmto spôsobom by sa vlnil a on by zase potom začal stúpať a išiel týmto smerom takto. Dobre, takže ja predpokladám, že to pôjde ďalej takto.
A predpoklad by som si samozrejme potom overil, že to tak skutočne je. Ale čo minusové hodnoty? Čo záporné prípady? No, záporné prípady sú jednoducho takáto finta. Keď máme x-ovú os, na ktorej máme bod A, ktorý je tu, a bod B posunieme do tejto pozície. Tak uhol, ktorý tu nám vznikne, je povedzme plus 30 stupňov. A to sú prípady, ktoré sme vyskúmali a zobrazili v grafe týmto spôsobom, že sa to vlní od 0 do prava. Ale čo do lava? Čo znamená, keď tu dáme minus 30, dám to tenšie, minus 30, minus 60, minus 90. Môžem mať ja záporný uhol? No môžem. A princíp je takýto. Bod B, posuniem sem, vznikne toto otočenie, ale to otočenie pôjde vlastne ako keby od tej x-ovej osy smerom nadol a bude tu minus 60 stupňov. Toto nazývame orientovaný uhol. Orientovaný uhol. A môžeme tvrdiť, že táto časť je kladný orientovaný uhol a táto časť je záporný orientovaný uhol. Takže v tejto časti, ktorú máme teraz nakreslenú modrou, to je kladný orientovaný uhol. A v tejto druhej časti, dajme ju ružovou, bude záporný orientovaný uhol. Čiže tu bude ležať záporný orientovaný uhol. Takže túto tabuľku by sme upravili tak, že pre všetky tieto prípady by sme postupne dávali minus hodnoty. No minus 0 nie, lebo minus 0 a plus 0 je v zásade to isté. Ale k ostatným by sme dali minusko. A vyznačme si zo pár týchto hodnot do grafu, aby sme to videli. Čiže tu bude minus 120, tu bude minus 150, minus 180. Skúsme ponechať po minus 180. Uvidíme, čo sa stane. Tak, dali sme tam túto ružovú, takže poďme na to. Poďme skúsiť vo Wolfram Alpha preskúmať tie záporné hodnoty. Čiže skúsme minus 30 stupňov tam dať. Aká tam bude hodnota? Čo do grafu vlastne máme poznačiť? Počkáme chvíľku. Niekedy internet môže ísť rýchlejšie, niekedy pomalšie, takže musíme si viac pokecať. A je to odmocnia z 3 lomeno 2. Čiže ďalší bod v tomto prípade bude ležať tu. Čo minus 60 stupňov? Dajme tam 60. Hodnota by mala byť, predpokladám, 1 polovica. A skutočne to aj tak je. Čo minus 90 stupňov? Tá symetria, si všimni, na funkcii kosinus začína alebo platí aj do záporných hodnot a tým pádom ďalšia hodnota symetricky sa odráža od 90 stupňov aj do minus 90 stupňov, čiže je to 0. Potvrdila nám to aj kalkulačka. A ja predpokladám, že minus 120 stupňov bude minus 1 polovica. Čiže ja to nakreslím sem ako môj predpoklad a ideme sa pozrieť, či to tak aj sedí. Či je úvaha správna. Čiže minus 120 stupňov bude skutočne minus 1 polovica. Takže tento predpoklad môžem považovať za správny a môžem teraz povedať, že minus 150 stupňov bude minus odmocnia z 3 lomeno 2. Čiže bod bude niekde tu. A kosinus minus 180 stupňov bude v minus jednotke. No a konečne potom môžem nakresliť graf. Keď urobíme ten graf a zobrali by sme všetky tie x-ové hodnoty, ktoré sú na x-ovej osi, tak on by sa začal vlniť zase takýmto spôsobom.
A keby sme pokračovali ďalej, tak zistíme, že tá vlna ide od minus nekonečná po plus nekonečná. No, takže máme graf funkcie f, ktorá je určená predpisom y rovná sa kosinus x. Tak. A to x, to je vlastne ten uhol, ktorý tam vkladáme. To je tá x-ová os. A y, to je vlastne tá hodnota od plus 1 do minus 1. To je tá dĺžka tej otáčajúcej sa úsečky. Keď si skúsime napríklad v Desmos overiť kosinus x, ja to tu už mám, tak skutočne vidíme, že ten graf súhlasí, tak to zúžime, s tým, čo som vytvoril. A keď to takto budeme zmenšovať ďalej a ďalej, tak vidíme, že tá vlna ide od plus nekonečná do minus nekonečná neustále. Čiže krivkou je v podstate vlna. No.